Baby Jane sa chystá nakresliť svoju vysnívanú tortu. Tak krásne s jahodami. No, tu je moje vajce. Takmer. Je rozbité. To nie je dobré. Tak odstránime prebytok a... vajce je tak slizké. Aká ohavnosť. Ahoj. Vnúčka, dovol mi pomôcť ti. Tu je životný hack. Použij ho. Cukor. Teraz pridajme trochu sladkosti. Kým babička nevidí, pridám viac. Dosť. Teraz ideme. Počkajte. Neotvára sa to. Otvor sa. Rýchlo. Ach nie. Mlieko sa vylialo všade. Preboha. Ups. Už nie je žiadne mlieko. Hoci, to stačí. Prečo to robiť príliš tekuté? Pridávam múku. Fuj. Pokrytá múkou. No, je čas upiecť koláč. Babička, neboj sa. Prečo kričíš? Aspoň tvoje kriky mi nejako pomáhajú. Vráťme sa ku koláču. Pridávam múku a miešam, ale vlastne by som to radšej miešala rukami. Ach, vnúčka, pozri, ako by si to mala urobiť. Neplň si hlavu žiadnymi hlúpostiami. Radšej použijem špeciálny stroj. Cesto je hotové. Musíme skúsiť. Dobre, skvelé! Teraz pridáme trochu kaká, aby sme urobili čokoládové cesto. Hotovo! Nalejme to do okrúhlej formy. Bude mať chutný koláč. Do rúry a počkáme. Super, babka, a ja jem Oreo. Počkajte. Áno. Na spodnú vrstvu môžem použiť sušienky. Budem mať Oreo tortu a nejaké farebné cesto. Chcem urobiť všetko chaoticky. Bude to veľmi cool. A teraz to dám piecť. No, amatéri konečne dokončili svoju prácu. Môžem pokračovať vo svojej torte. Cesto som už pripravil. Namalujem ho na duhové farby. Také jasné. Baby Jane sa to určite bude páčiť. Teraz všetko nalejeme do okrúhlych fóriem a pošleme to do rúry. Skvelé! Všetko je perfektné a pod môjim prísnym dohľadom. Môj? Pripravený? Ťahujem ho von. Aká vôňa. Poďme vyskúšať. Otoč to. Oink! No, tam to máme! Potrebujeme... Tvar. Teraz uvidíte niektoré... Nalievanie jahodového sirupu do formy. A nejaké farebné posýpky. Samozrejme! Naša milá malá princezná priamo na vrchu. Čo ti to pripomína? Šaty. Je čas ich tiež vyťahnuť? No, použijem papier. To je vlastne... Ako marshmallow. Ach, je to tak lahodné. Budeš si lízať prsty. Môj koláč niečo určite chýba. Ach, samozrejme, trochu krému na boky a nejaký KitKat. No, nikdy nie je dosť. Nejaké čokoládové guličky a M&M's. To je dokonalé. A vy, šéf-kuchár? Teraz vezmem všetko a začnem skladať celý koláč. Pripravený? Dobre, nie. Poďme ho ozdobiť. Musíme ponoriť celý koláč do nich. Pozri sa To len je na... tak lákavé. A samozrejme dúha na vrchu. Trochu šlahačky a máme hotovo. Tak, narodeninové dievča, čakám na tvoju recenziu. Wow! Ako svetlé sú všetky koláče. Tento je zaujímavý a milý. Moja milovaná princezna. Ale čo je to? Wow. To je torta, bábika. Aké krásne a lákavé šaty máš. Lahodné. Ďakujem, babka.
Och, je to torta pre moju sestru? Snažila sa najlepšie. Skúsme ju. Perfektné. Aký je to zázrak? Tortu vyzerá neuveriteľne. Poďme ochutnať. Aká chuť. Je tak nádherná. Ale komu by som mal dať víťazstvo? No, dovol mi rozmyslieť si to. Nemôžem si pomôcť. Kuchár vyhráva. Je to neuveriteľné. Čo? Vážne? Ako neočakávané. Teraz malá Jane doje svoju želé. Emma, nespí. Čo máš tentokrát? Je to cupcake. No, šéf-kuchár je očividne pripravený. Vivian tiež a babička je pokojná a pripravená. To sú silní konkurenti a náročná súťaž. Kto bude variť lepšie? Babička alebo šéf-kuchár? Komu fandíte? Napíšte do komentárov. Wow, robia všetko tak rýchlo. Áno, babička nechce v žiadnom prípade vzdať svoje víťazstvo. Tak, ideme na to. Idem ho namaľovať. A ja sa budem snažiť zo všetkých síl. Situácia sa zahusťuje. Kto bude prvý hotový? Musia pridať múku a zostáva už len jeden balík. Ty roztrhneš ten balík. Niekto, poďte, pomôžte. Bábätko potrebuje múku. Vivian, vyzeráš ako torta sama. Ostáva pridať mlieko a vajcia. A je to? Hej, už pečieš? Ach, ja nemám nič, ale je dobré, že používam hotové koláče. Teraz pridám nejaké orechy. Sestra Jana miluje arašidy. A je to... Idem pridať trochu karamelového sirupu a trochu omrviniek. Dám ich na dno, trochu omrviniek na vrch a samozrejme trochu šľahačky. No, to je... Je to dokonalé. Môj Večera je Jax. hotová! Moje tiež. A áno, obaja ste to urobili, tak to rýchlo vytiahnite. Babička už vyrezala kruh z torty a Jeff už pripravil vhodnú veľkosť na muffin. Dobre, robím si svoje vrstvy. Trochu krému. Všetko. A všetko je podľa môjho... No, bábätku Jane sa môj košíček páči viac. Len sa na to pozri. Pridala som aj zmrzlinu a čokoládové kúsky. Dokonalá kombinácia. No, všetko vonia láhodne. Už sa mi zbiehajú sliny. Skúsme to. Karamel a orechy. Mňam segra. Dobre. A čo tu vidíme? Zdá sa, že to uvarila babka. To je určite od babičky. Je to vynikajúce. A tento je od kuchárov. Pozrime sa. Wow, perfektné. Čo by som si mal vybrať? Nemám rád koláč mojej sestry. Skúter, ty prvý. Môže. Teraz mám len jedno pukance. Škoda. Prestaň sa smiať. Vidím, čo máš ty. Mám malý vedierko. Nie zlé. Vyzerá to chutne. Ostávaš už len ty, Vivian. Je tu toľko pukancov. Je tu celá hora. Nikdy som nič také nevidel. Prestaň pozerať na moje jedlo. Jedz svoje. Obávam sa, že to dokončím rýchlo, ale to mi nezabráni užívať si ten okamih. To je to, čo robí život, stojí za to žiť. Čo robíš, Peter? Ukazujem ti, čo sú dobré spôsoby. Viem, že ich veľmi dobre nepoznáš. Tak sa pozeraj a uč sa. Budem potrebovať vidličku a nôž. Skvelé. S ich pomocou môžem opatrne nakrájať popcorn na niekoľko kúskov. Ach, aká vynikajúca chuť. Mohli by ste trochu zrýchliť? To je všetko.
Končím. Nemal si na mňa tak tlačiť. Prepáč. Kam sa podeli tvoje dobré maniere? Uf, ja nie som ako ty. Ja také veci nejem. Proste si dám môj chutný popcorn. Bože, je taký chrumkavý. Je naozaj cítiť, aký je čerstvý. Chýbajú už len dobré filmy. Zjedol som to tak rýchlo? Ani som si nevšimol. No, zostáva už len jeden kus. Je čas dokončiť. Toto je moja šanca. Nemôžem ju premeniť. Čo si urobil, Peter? To nie je fér. To bol môj popcorn. Nemohol som odolať. Bolo to tak blízko mňa. Pokračuj, Vivian. Teraz ty. Mňam! Máme veľké šťastie. Toto je ako splnený sen. Prečo nedáš ruky preč od môjho jedla hneď teraz? Zahryzla mi do prsta. Aká nočná mora. Je to celé Myslím, červené. že musíme spojiť sily. Inak nebude žiadny popcorn. Poďme zobrať vysávač a dostať sa čo najbližšie. Zapni to, Mary. Som pripravený. Proces sa začal. Všetko funguje. Čoskoro budeme mať všetky pukance pre seba. To je skvelé. Podielame sa na zlých plánoch. Nerozumiem. Kam do čerta idem? Ja Môžem neviem. ju úplne Ja vyčistiť. neviem. Ukradol si mi popcorn. Och, nie. Ona to neurobila. Kričanie. Odstránili sme ju z hry. Teraz nám už nikto nebude prekážať. Pustíme sa do toho. Len tento raz som pripravený zdvihnúť najprv nohu. Wow, balíček žuvačiek. Nemohol by som byť viac nadšený. Nečakám. Chcem ju zjesť tu a teraz. Niekoľko kúskov naraz. To mi úplne vyhovuje. Wow, úžasné. Viem. Počkaj, Vivian. Čo? Najprv sa musíme všetci pozrieť. Fíha. Toto som určite nečakal. Veľa Je mesa tam na ďasnách. Zem. Sladké. Stena? Z toho? To zvládnem ľahko, ale si to nemôžem dovoliť. Ospravedlňujem sa. Úplne som zabudol, že Peter neoveril svoju časť, ale mne sa darilo veľmi dobre. Teraz sa pozrime, čo mám. Ako sa to stalo? Toto sa zmestí pod viečko. Nemôžem tomu uveriť. Bez slov. Som taká Z ktoréhokoľvek uhla sa na to pozriete, je to úžasné. Nie. Musíme sa čo najskôr zbaviť všetkého nadbytočného. Len sfúknem obaly. To bolo jednoduché. Nemôžu sa dočkať, kedy si nejaké zahryznú. V žiadnom prípade. S nikým sa nepodelí. Didi. No tak. Ty. Sadni si a počkaj, kým si zjem žuvačku. Proste dokonalé. Wow. Ja sa nikam neponáhlam. Skúsim vyfúknuť bublinu. Pumpou. Ach, pod ňou. to nejde Niečo je veľmi zlé s dobre. touto žuvačkou. Nepracuje správne. Môžem zistiť, čo môžem urobiť? Ďakujem. Potrebujem pumpu. Pozri, teraz je to lepšie. Nechajme pracovať Aká moje krásna plány. bublina. Dám ju na tyčinku a budem ju mať ako hračku. To je naozaj skvelé. Dobrú prácu. Páči sa mi Vivianin balónik, ale určite mi ho nebude chcieť dať. Nuž, budem musieť byť kreatívny. Všetko je o A. Nie, čo je zlé? Praskol. Prepáč, Vivian. Chcel som sa zabaviť. Hrubé, pôjdeš zjesť svoju žuvačku. To je to, čo idem teraz urobiť. Je to... chutné. Nedá sa prestať. Teraz je rad na mne fúkať bubliny. Táto je len začiatok. Trocha sa rozohrej. Ako sa má Vivian? OK. Ako to robí? Teraz som na rade ja. Mary, nezabudla som, čo si urobila. Čo sa stalo? Nič nevidím. Prečo mám na tvári žuvačku? Podľa mňa ti tá farba veľmi pristane. Och nie, moja žuvačka. Je zamotaná. A aj moje obočie. Potrebujem ich nalepiť späť. To nevyzerá veľmi dobre. Podarilo sa mi to. Mám svoje obočie späť. Peter, si na rade. Čakal som na tento moment. Moje ruky siahajú po žuvačku a už ich nemôžem viac zadržať. A prečo by som mal? Koniec koncov toto všetko je moje. Je tu toľko žuvačky, že sa mi ledva zmestí do úst. Ale to nevadí. Zvládnem to. Myslím, že to skončí zle. Nebuď dramatická, Vivian. Všetko je pod kontrolou. Pozri sa na toto.
Vidíš to? Prestaň, Peter! To stačí! Bublina praskne. Ahoj, Vivian. Mala si pravdu, Mary. Spôsobilo to skutočnú explóziu. Pomôž mi hore! Som zaseknutý! Vyzeráš ako pavúk zapletený vo vlastnej sieti. Teraz idem prvý. Sušienky a mlieko. Prečo je ich tak málo? Je tu len jedna sušienka? Vôbec sa mi to nepáči. Teraz otvor ty svoj Mám balíček. väčšiu porciu? Super! Som šťastný. Milujem, mohol by som použiť Takže mlieko. to znamená, že Mary má obrovskú porciu? Zdvihni svoj poklop. Je tu 100 keksíkov a veľký pohár mlieka Rád navyše. by som bol na tvojom mieste, Mary, ale uspokojím sa aj s týmto. Namáčam svoj keksík do mlieka. Myslím, že sa mi to páči. Vyzerá to veľmi chutné. Áno, to je skvelé. Nie som sklamaná. Je čas na ďalší mliečny kúpel. Nie, spadla mi moja jediná sušienka. Nemyslím si. Niekedy si taký neporiadnik, Peter. Čo robíš? Vypijem všetko mlieko a potom sa dostanem k mojej sušienke. Je to pekné. Má mliečný fúzik. Chutné. Skvelé. Si milý? Milá. Ďakujem za kompliment, Vivian. Je na čase, aby si sa Bože, pustila do práce. je tu tak veľa polevy. Je to pôvabné. Teraz pridám mlieko. Tiež som si do pohára upustil sušienku. Preboha. Aj keď. Možno je to tak lepšie. Pozri, čo sa stalo s mojím mliekom. Je celé čokoládové. Čo robíš, Vivian? Pripravujem najchutnejší nápoj na svete. Všetky zložky sú zostavené a vyšľahám ich v shakeri. Super nápad. Dobrá práca. A teraz sa pozrime, čo som dostal. Musím naliať svoj koktejl do krásneho pohára. Toto bude stačiť. Vyzerá veľmi čokoládovo. To sa mi páči. Pridám slamku a dážnik a potom to môžem ochutnať. Je to ešte lepšie, ako som očakával. Neuveriteľná chuť. Nedá sa to vyjadriť slovami. Pekné. Závidím ti. Toto je zbytočné. Dôležitá je chuť a ja si ju chcem teraz naplno vychutnať. Poď, Mary. Som pripravený. Neviem, kde začať. Je tu toľko koláčikov. Skúsim pár. Mňam. Môžeme si dať niektoré? Ani na to nepomyslí. Už ste zjedli svoje. Toto všetko je pre mňa? Ach nie, upadol mi koláčik. Máš pravdu. Je to tvoja vlastná chyba. Myslím, že mi spadol do mlieka, takže nie je všetko stratené. Teraz je naša šanca, Vivian. Je čas naučiť Mary lekciu. Čo robíš? Prestaň. Som celý mokrý kvôli tebe.